Dobrý deň, vítame vás na našej stránke pranačeskoslovensko.sk a radi by sme vás pozvali do života, nového života, slobodného života bez závislosti na jedle a bez závislosti od hociakých vonkajších, externých zdrojov energie, o ktorých sme si mysleli, že ich potrebujeme k nášmu prežiťu a nielen prežiťu, ale zdraviu a výžive šťastiu. Stránka sa volá Prána Československo, preto lebo spájame Československo v tejto novej energii výživy, živy. A je to stále iba slovo, ktoré ukazuje cestu. Cestu ke slobode. A to, že sme nezávislí od jídla a od ostatních strojů venkovních, nám dává tu největší svobodu a tu jedinou správnou zatímco znám cestu, jak žít plnohodnotný život a nemít závislosti, nebýt otrokem. Takže bez toho, aby se cokoliv bořilo, se dá vystoupit vlastně tady z toho otroctví a být svobodný. Takže to teďka ukážeme na našem životě, v našich energiích a všichni lidi to můžou zacítit. Môžu to zacítiť buď stretnutím a akciami s nami, ktoré robíme naživo, či už prednášky alebo naše pobyty, buď trojdňové alebo šesťdňové, poprípade ďalej pribudnú ďalšie formy, ako preniesť túto energiu k čo najviac ľuďom, ktorí sú pripravení. A to je aj našim cieľom, ukázať ľuďom cesty k slobode a v týchto energiách, v týchto časoch je stále viac a viac ľudí pripravení byť slobodný, žiť slobodne. A to je aj našou úlohou s Peťom. Robiť všetko preto, čo cítime, že nám a vám všetkým, nám spolu pomôže k tomuto prechodu do zlatého veku. Je to presne to, čo sa deje. Je to zvyšovanie frekvencie, osobnej frekvencie, vibrácie, zvyšovanie úrovne vedomia. Prána je iba slovo, ktoré hovorí o navýšení úrovne vedomia, navýšení energií a absolútneho prepolenia vlastne programov a zdroje energetiky na to, aby sme si uvedomili, že každý máme v sebe zdroj úplne všetkého, čo potrebujeme. Či už mentálne, emočne, fyzicky a áno, aj výživa. Je to iba zmena formy energie výživy z hmotnej na jemnohmotnú. Ideme viac k zdroju. Je to prirodzený proces, ako prechádzame z mäsožravcov na vegetariánstvo, na vitariánstvo a prirodzený ďalší krok je prechod na ešte jemnejšiu výživu, najlepšiu výživu. A to je živa, prána, životná energia, ktorá sa v každej kultúre nazýva inak. Pre nás je to nepomenovaná celostná kompletná energia kompletnej výživy. A dá sa s ňou fungovať v tomhle svete hmotném? Dá sa s ňou dělat výkony, fyzické výkony? Dá sa fungovať na všech úrovních a líp než obvykle? No, není to jenom pro nějakou lidi na okolí společnosti, který neví fyzickou aktivitu, kteří se šetří a s kterým by to nesouznil mnohem. Je to komplexní výživa pro vrcholové sportovce, sám jsem to zažil, před dvěma lety jsem vrcholově sportoval tady s tímhle stravováním a je to úžasné. Prána je energia, živa je energia a cieľom je sloboda. Takže my sme síce nezávislí od jedla, nežijeme z neho, výživu máme najlepšiu výživu z jemnohmotného sveta, jemnohmotnú energiu, ktorá preteká všetkým živým aj neživým. A zároveň sme slobodní aj v tom, že pre nás je jedlo iba jeden z mnohých druhov radosti v tom živote. Snažíme sa o čo najviac chuti a najmenej hmoty. Takže stále je v prítomnosti našich životov jedlo, a nie sme na okraji niekde spoločnosti, ale už z neho nežijeme. A je to úplne iná mentálna úroveň, energetická. Je to sloboda. Takže žiaden asketizmus. Je to iba naše rozšírenie, naše slobody. A použití jídla zároveň není porušenie prány. Jak pri diete, když človek si dá něco, tak porušuje dietu a je to už peč. Prána není žádné porušenie prány. Jídlem se prána neporuší. Ani se vynecháním jídla prána přirozeně nepřijde. Je to trvalý stav vědomí, změna vědomí a nejezení a nemít hlad je důsledek té změny vědomí. Ne příčina. Či
všichni jsme svobodní a kdykoliv si můžeme cokoliv dělat a nic se neporuší. A právě pořád funguje dál, to stav vědomí. O tomto je, priatelia, a máme pre vás pripravených veľa programov, kde ktoré si môžete prejsť, ktoré veríme, že vám posunú pozdvihnú tú energiu, ktorú pre vás pripravujeme. Okrem našich živých stretnutí a pobytov máme pre vás pripravené aj online programy Božský zdroj, kde nájdete kompletne všetko, čo by ste si zažili s nami na živom prechode, čo sa dalo nahrať do videí, od rozhovorov cez fyzické cvičenia, teda dýchacie cvičenia, emočné silné čistky, energetické očisty, energetické cvičenia a veľa, veľa ďalšieho. Takisto aj emočná energetická príprava ako samostatný online kurz a čistka duše, ktorý je najsilnejší proces odovzdávania negatívu cez svoj zdroj a napojenie sa na svoj zdroj a zdrojovej energetickej výžive trošku je z iného súdku ako iba fyzickej strany. Takže to je v skratke, čo zatiaľ na našich stránkach nájdete. A my sa budeme veľmi tešiť, ak sa nám ozvete a keď cítite to volanie, vykročíte vpred k tej slobode. Když si otevřete, tak ucítíte, že to je pravdivé. Stačí cítit, nemusím si to ověřovat, nemusím zkoušet a zjišťovat, ale musím cítit. Cítím a vás to oslovuje, že je to pravda, tak jste vítáni.